Ahojte, dnes veľmi zaujímavá téma. Kia Stonic 1.0 TGDI Vision modelového roku 2026. Kia Stonic je subkompaktný mestský crossover segmentu B SUV, ktorý spája vzhľad crossovera s dynamikou hatchbacku. Exteriér ponúka zvýšenú svetlú výšku, plastové ochranné prvky na blatníkoch a prahoch, strešné lyžiny a moderné svetlá so športovým výrazom. Interiér sa vyznačuje praktickou ergonómiou, pohodlnými sedadlami, multimediálnym systémom a jednoduchým ovládaním. Pod kapotou sa nachádza benzínový preploňovaný motor 1.0 TGDI s výkonom 74 kW alebo 101 koní, spojený s manuálnou prevodovkou, pričom pohon je výlučne na predné kolesá. Reálna spotreba paliva v meste a v kombinovanom režime sa zvyčajne pohybuje od 5,5 do 6,5 litra na 100 km, v závislosti od podmienok. Auto s vzhľadom crossovera určené predovšetkým na úspornú a obratnú mestskú prevádzku. Ďakujeme za sledovanie, ďakujeme za lajky, prihláste sa na odber, ak máte radi autá, dovidenia.